Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás pri ďalšom dieli z Photoshop Masteru. Ak sa vám bude akákoľvek časť tohto videa páčiť, tak určite budem veľmi rád za like. Každý váš like ma podporí, takže určite neváhajte a stlačte tam ten palec hore, mňa to veľmi podporí. A ideme sa pustiť na dnešný diel. V predošlom dieli ste mi písali, aby som upravil Smajla. Ja som Smajlovi samozrejme napísal, nech mi pošli nejakú fotku, pretože na Google som nenašiel žiadnu, takú kvalitnú, žiadnu dobrú, ktorá by sa dala použiť. Takže on mi poslal fotku a toto som z neho spravil. Prečo som ho dal na ročenku? Pretože keď som si pozrel tú fotku, tak som si povedal, on proste musí ísť na ročenku. Tak som si dal Google a proste našiel som si nejakú dobrú ročenku a tam som ho capil a myslím, že tam sedí ako ryd na šerbeli. Proste to je ako hrniec na hlavu a potom vás ostrihajú, chápete? Tak takto sedí a myslím, že v pohode to vyšlo. Takže určite hlasujte na jednej tejto strane, neviem teraz kde vychádzajú ička. Ale určite hlasujte, nakoľko hviezdičiek sa vám páčil tento Photoshop. Prejdeme ďalej a ako druhého som upravil Selassieho. Niektorí možno viete, že Selassieho som už upravoval v jeho súťaži o Xbox One S, ktorý som aj vyhral. Veľmi pekne ďakujem. Musím si zatlieskať. Som Photoshop Master, čo vám poviem. No a dnes som si vybral ďalšiu jeho fotku a toto som z neho spravil. Ja si myslím, že to je také veľmi jednoduché, veľmi také decentné a myslím, že to má tak trošku tú svoju iskričku. Myslím, že niečo na tom dobré je, takže určite opäť zahlasujte, budem za to veľmi rád. No ako posledného sme si trošku ofotoshopovali Ogiho. Nevedel som, nedokázalo mi napadnúť absolútne nič, čo by som s Ogim mohol vytvoriť nejaký Photoshop, proste nič mi nenapadlo. Tak som vytvoril sériu menších fotografií, nečakajte nič pod tým, žiadny profesionálny výtvor, je to len čisto for fun, pozrite sa sami. Tak ste videli všetky Photoshop Master, ktoré som si dnes pre vás pripravil. Ďakujem, že ste mi písali do komentárov, koho mám upraviť. Budem veľmi rád, keď mi budete opäť písať vaše návrhy, koho upraviť. A v budúcom dieli sa uvidíme znovu, takže píšte, zdieľajte, lajkujte, odoberajte, ak nemáte ešte odber a samozrejme nezabudnite na facebookovú stránku. Točte priatelia, majte sa krásne, pozdravujte doma a logout.